mozog, veď ho máš. Hádam, bádam, pravdu hľadám, veľké tajomstvo spoznáš. Vy ste veľkí, malí vedci, prídete na to raz, dva. Ty aj ty, no skrátka všetci, rozlúštite tajomstvá. Ahoj, žiaci! Ahoj! Jej, my budeme točiť kolesom šťastia. Ale kdeže, budeme hľadať farby v bielej farbe. Ale pán učiteľ, biela farba nemá farby. Myslíte, že nemá? Určite nemá, veď ani na tom vašom kolese nie je biela farba. Takže prichystané máte farbičky, zoberieme si výkresy a ideme na to. Aké sú farby dúhy? Červená, oranžová, Žltá, zelená, fialová, modrá, hnedá, čierna. Kdeže čierna a hnedá? Farby dúhy idú presne v poradí. Žltá, oranžová, červená, fialová, modrá a zelená. Ideme maľovať krúhy presne v tomto poradí, ako sú tu. Po zelenej zase pôjde žltá a všetko budeme opakovať 4 krát. To je prvý. Á, máme až 3 prvých. Výborne. Teraz rozdám každému klinček a každý ho zapichne do stredu svojho kruhu. Hop, hop, hop. Zapichne to presne tak, ako to mám zapichnuté ja, hlavičkou cez maľované. Adrián, poď ku mne, otoč sa, zakrúť so svojím kruhom. Má bielu farbu. Áno, ďakujem. Takže teraz zoberieme kruh a každý poriadne zatočí. A tento jav vzniká, keď prší a vidíme dúhu, lebo kvapky dažďa rozkladajú svetlo slnka na jeho základné farby. Ale my sme to dokázali, lebo sme tým